Počúvate podcast Vzdelávanie 21. 21 minút a niekedy aj trošku viac o kurikulárnych zmenách, nových cieľoch, obsahoch a formách vzdelávania na základných školách. Vítajte pri ďalšej časti podcastu Vzdelávanie 21. Moje meno je Ľubica Račeková a budem vás prevádzať dnešnou epizódou, ktorej sme sa s mojím hosťom zamerali napríklad aj na to, aké konkrétne kroky čakajú školu, ktorá sa prihlási do zavádzania nového kurikula. Ešte predtým si môžete vypočuť aktuálne správy z procesu tvorby a implementácie kurikulárnych zmien. 23. mája 2024 sa uskutočnil EducaFest, deň otvorených dverí na školách zavádzajúcich nové kurikulum. Podujatie pripravil Národný inštitút vzdelávania a mládeže v spolupráci s 12 školami, v ktorých od septembra 2023 zavádzajú nové kurikulum. EducaFest podporili aktívnou účasťou aj mentori a mentorky z regionálnych centier podpory učiteľov, zástupcovia ministerstva školstva a členovia a členky žiackého poradného výboru. Na EducaFest sa zaregistrovalo viac ako 650 učiteľov a učiteľiek z celého Slovenska. Primárne bolo podujatie určené školám, ktoré sa prihlásili o podporu pri zavádzaní nového kurikula od ďalšieho školského roka. Účastníci a účastníčky EducaFestu ocenili kvalitnú organizáciu podujatia, využiteľnosť poznatkov v praxi či participatívnosť pripravených aktivít. Celý deň bol veľmi inšpiratívny, od vstupu do školy až po skončenie dňa otvorených dverí. Mieli prístup žiakov, pedagógov, pani riaditeľky aj všetkých hostí. Zaznelo napríklad v jednom z dotazníkov k spätnej väzbe na EducaFest. Ďakujeme za mimoriadne pozitívne ohlasy, váš záujem o podujatie a tešíme sa na ďalšie stretnutia. NIVA má za sebou väčšinu prvých školení s riaditeľmi ďalších viac ako 400 škôl, ktoré vstupujú do implementácie nového kurikula od budúceho školského roka. Už v prvej polovici júna NIVAM organizuje odborné podujatie Charaktera Metakognícia, ako implementovať inovácie do školskej praxe. Program podujatia je zameraný predovšetkým na inovácie v novom štátnom vzdelávacom programe v podobe tzv. Nadpredmetových konceptov a určený je najmä pre učiteľov a učiteľky profesijného rozvoja z krajských pracovísk NIVAM a mentorov a mentorky z regionálnych centier podpory učiteľov, ktorí pracujú so školami na implementácii zmien. NIVAM aktualizoval register recenzentov a plánuje školenia nových aj aktuálnych recenzentov edukačných publikácií. Pre riaditeľov a riaditeľky škôl pripravuje NIVA mapu zmien, ktorá by im mala pomôcť zorientovať sa v krokoch, ktoré je potrebné zrealizovať v súvislosti so zavádzaním nového kurikula. Na moje dnešné otázky napríklad aj o tom, ako vníma kurikulárnu reformu prvých 39 škôl, ktoré začali učiť ponovom od septembra 2023, aké konkrétne kroky čakajú školu, ktorá sa prihlási do implementácie, čo obnáša rola supervízora a prečo bol deň otvorených dverí na 12 zavádzajúcich školách dobrou správou, odpovie Martin Kríž, generálny riaditeľ sekcie predprimárneho a základného vzdelávania na ministerstve školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Pán Kríž, vítajte. Dobrý deň. Počas jary ste navštívili všetkých 39 škôl, ktoré začali od septembra 2023 učiť podľa nového kurikula svojich prvákov a prváčky. Je o vás známe, že návšteva terénu vám nie je vzdialená. Viete nám teda z vlastného pozorovania priblížiť, s akými náladami voči reforme ste sa stretli na týchto zavádzajúcich školách? Pýtate sa na nálady, takže budem hovoriť o náladách. A ešte jedna dôležitá vec. Vlastne nič, čo tu dnes poviem, asi neplatí generálne. Že aj keď poviem, že toto som videl, tak to neznamená, že som videl na každej škole a že na každej škole je to pravda. Tá prevažujúca nálada, ktorú som tam našiel, bola taká hrdosť na to, čo dokázali za tento školský rok a s takou, ale aj trošku pretrvávajúcou obavou, že dobre, na niečo sme prišli, ale uvedomujeme si, že to je veľké a že nás to ešte bude stáť nejaké úsilie. To som veľmi rád, že to takto bolo, lebo keď v novembri navštívila školy inšpekcia, robila hĺbkové rozhovory, tak zaznamenávala ešte trochu inú náladu. Ale naozaj tých niekoľko mesiacov spôsobilo nejakú zmenu. To znamená, že áno, išli sme po ťažkej ceste spoločne, ale na konci tej cesty alebo pred koncom tej cesty na tých školách vnímam prevažne hrdosť na to, že áno, niečo sme dokázali, niečo sme pochopili, niečo sme dokázali zmeniť. Našiel som tam aj sklamanie, lebo medzi tými 39 školami bolo niekoľko takých, pre ktorých tie zmeny, o ktorých teraz hovoríme, že ich má priniesť kurikulárna reforma, nie sú novinkou. Dvere k tým zmenám totiž to boli otvorené už dlhšie a možno si spomínate aj vy, aj ľudia, ktorí sledujú kurikulárnu reformu, že my sme vlastne takto pred rokom hovorili, že zapojíme 30 škôl do toho postupného zavádzania
Lebo tým 30 školám vieme dať plnohodnotnú podporu, takú, akú potrebujú na to, aby mohli cítiť tú hrdosť. Nakoniec sme ich vybrali 40, jedna potom odstúpila, čiže bolo ich 39. A tie školy navyše, na ten počet 30, to boli presne tie školy, kde sme si povedali, že táto škola už po tej ceste kráča, že tejto škole možno nebude treba až toľko tej podpory, ale možno sme im to úplne neodkomunikovali dostatočne dobre. A oni potom ako keby mali pocit, že aha, no ale toto pre nás nie je výzvou, nás to až tak neposúva. Aj tú podporu, ktorú dostávame, možno nie je až taká užitočná pre nás. A tak vlastne, a toto si povedzme, že tá prebiehajúca kurikulárna reforma je o tom, nie že tí najlepší sa vďaka nej stanú ešte lepšími. Tí najlepší sa stali ešte lepšími vďaka tomu, že im predchádzajúce zmeny a reformy otvorili dvere a oni tie možnosti využili. Teraz sa sústredíme skôr na to, aby to, čo v týchto školách už je bežné, sme postupne videli aj v ďalších školách. Ale teda oni boli sklamaní, lebo pre nich to nebola možno úplne tá najlepšia podpora. Boli aj školy a možno, že vlastne iba jedna škola, kde som cítil takú nejakú, kde tou náladou bola obava. Obava, pretože tá škola vstúpila do tohoto postupného zavádzania a paralelne s tým sa udiali nejaké dôležité zmeny a prejavili sa nejaké rizikové faktory, o ktorých možno ešte, keď sa prihlasovali, nevedeli. Takže tá škola ako keby prechádza takým ťažkým a náročným obdobím a do toho ešte táto kurikulárna zmena bola pre nich možno ďalšou komplikáciou. Tak pre nich je to naozaj ťažké, ale prevažujúca nálada na väčšine škôl naozaj bola taká, že hrdosť na to, čo sme dokázali. To rada počujem. A videli ste na týchto školách niečo, čo vás pozitívne prekvapilo? Neviem, či prekvapilo, ale niečo, čo som vnímal veľmi pozitívne a čo ma, a poviem to tak, že potešilo. Ja viem, že zmyslom toho, čo moje práce alebo zmyslom toho, čo robia iní, nie je to, aby mňa potešili. Ale mňa to potešilo, že som to videl. V prvom rade na väčšine tých škôl, opäť to nie je generálne, som videl, že vznikli nejaké implementačné týmy, učiteľské týmy, že ľudia na mnohých tých školách začali pracovať tímovo. Do veľkej miery, ja som zažil, aj keď som sám bol učiteľ a niekedy mi to aj vyhovovalo, že vlastne ako som si to vyučovanie zariadil, tak som ho mal. Každý sme si učili po svojom a každý mohol do toho dať to najlepšie. Ale nevedeli sme, čo robí kolega, nevedeli sme na seba nejakým spôsobom nadväzovať, ani sa to od nás neočakávalo. Teraz som videl, že, a veľa o tom hovorili tí učitelia, že ako pracovali tímovo, ako sa radili učitelia 8-ákov s učiteľmi 2-ákov, ako postupne tie deti niekam viesť. Tak to bola prvá taká vec, ktorú som si povedal, že to je výborné, to je krok vpred a preto ma to potešilo, lebo vnímam to ako krok vpred. Stretol som pomerne veľa učiteľov, ktorí hovorili o tom, že nadobudli možno také sebavedomie, že sú takí posilnení v tom, že začínajú dôverovať tomu, že vedia robiť veci dobre a správne a dokonca moderne, že mnohé veci, ktoré aj cítili, že by sa mali urobiť, ale neboli si istí, či ich môžu urobiť, tak zrazu im bolo povedané, že áno, že to je presne to, čo sa chce. Nehovorím, že neboli aj iní, ale mnoho učiteľov zostalo takých posilnených. A to si myslím, že keď hovoríme o také návrate úcty a rešpektu k učiteľskému povolaniu, tak základ toho je, aby ten učiteľ sám si bol vedomý toho, že ja som profesionál, ja zvládam náročné výzvy, ja viem kráčať s dobou, viem sa nejakým spôsobom meniť. A to potom, keď potom aj relevantne pracuje so žiakmi, tak to je možno takým tým skutočným základom tej úcty k učiteľskému povolaniu. Tak toto som videl tiež. S deťmi som sa takmer vôbec nestretával, totižto pri tom nabitom harmonograme okrem 39 škôl som navštívila všetkých 32 regionálnych centier podpory učiteľov. Som mal na každú školu hodinu, takže nechcel som do toho ešte dávať aj nejaké také ako prvky, že stretávanie sa so žiakmi, ale v jednej škole teda ma prehovorila pani učiteľka s pani riaditeľkou, aby sme urobili výnimku. Stretol som deti, ktoré mali zjavne inú predstavu o tom, čo to je škola, než ako som to zažíval možno ešte ja, alebo ako sme to zažívali donedávna. Pani učiteľka sa spýtala tých detí, že deti, my sme kto? No a že my sme piloti, povedali tie deti. Z toho som usúdil, že asi
používalo som slovo pilotovanie. No a tento pán je z ministerstva. Kto je to ministerstvo? No to sú navigátori. A deti, že chcete sa niečo toho navigátora opýtať a tak, a chceli sa odfotiť a neviem čo všetko. Ale v každom prípade deti boli smelé, tie deti vedeli povedať niečo, čo sa im na tom, počas toho ich letu ako keby páčilo, ako sa rozprávali s pani učiteľkou. A videl som, že tá škola nie je o tom, že to je nejaké, že pre nich to nie je umelé prostredie, kde platia nejaké umelé pravidlá, ale že celá tá atmosféra tej triedy zrazu bola taká uvoľnenejšia. A to je možno aj to súvisí s tým, čo som hovoril, že som videl u tých učiteľov, že zrazu tak, tá pani učiteľka, keď je menej zošnurovaná, tak menej zošnurováva aj tie deti, to učenie tam prebieha, no prebieha oveľa prirodzenejšie. Ďakujem veľmi pekne. My sme sa v poslednom dieli rozprávali s pani Šukolovou práve o takom vzdelávaní a rozvíjaní lídrov na školách, takže mi to tak znie, že už tam pomaličky máme tých lídrov a ďalší pribúdajú. Myslím si, že je to jedna z kľúčových vecí, ak chceme naozaj, aby naše školy nielen, že túto zmenu zvládli, lebo ešte ju ani poriadne nezavedieme, už budú nutné ďalšie zmeny, lebo tak rýchlo sa mení spoločnosť. A chceme, aby tie naše školy vedeli kráčať s tou dobou a robiť tie zmeny, musíme budovať niečo, čomu sa hovorí implementačná kapacita. A dôležitou súčasťou tej implementačnej kapacity je dostatočný počet učiteľov, ktorí sú schopní, si dôverujú a sú schopní nájsť spôsoby, ako zmeniť a vylepšiť svoju prácu a prispôsobiť ju aktuálnym požiadavkám. A áno, to mu sa dá hovoriť aj leadership. A to sa naozaj, myslím, že aj vďaka RCPUčkám, regionálnym centrám podpory učiteľov, aj vďaka tomu, k čomu sú vedení a povzbudzovaní učitelia v týchto školách 39, tak to sa asi naozaj deje. Tie pozitívne veci, ktoré ste vymenovali, sa určite neudiali zo dňa na deň. Muselo to stať mnoho síl, diskusí, či individuálnych a kolektívnych príprav. Keď sa pozrieme na nejakú školu, ktorá čaká na tie zmeny, aké prídu, keď sa prihlási do zavádzania nového kurikula, tak aké sú to tie konkrétne kroky? A ešte tak špecificky, ako je to napríklad často obávanou administratívou? Prvá vec, čo tie školy čaká, je také ako, povedal by som, že nenaplnené očakávanie, ktoré ale vedie presne k tým dôsledkom, o ktorých sme hovorili, k takému tomu posilneniu sebadôvery a k tomu leadershipu. Stretli sme sa na mnohých tých školách na začiatku s takou predstavou, aj dnes mnohé školy, ktoré vstupujú do postupného zavádzania od septembra, tak na začiatku majú takú predstavu, že dobre, ministerstvo robí reformu, a my teraz očakávame, že ministerstvo nám dá na ňu návod, že príde nejaká veľká banánová škatula a v tej banánovej škatuli bude proste podrobný návod, že čo máme urobiť v auguste, v septembri, v októbri, v novembri a tak ďalej. A keď to urobíme, vykonáme presne podľa návodu, tak to bude tá reforma. No tak toto nie je. My hovoríme, že jadrom tej reformy je učíme sa samostatne myslieť zodpovedne konať na základe hodnôt, vedomostí a dát. A teda hovoríme o tom, čo sa má diať v triede. Do tej triedy to nepriniesie ministerstvo, ani nepošle do tej triedy banánovú škatuľu. Zmenu tam musia priniesť učitelia a teda my potrebujeme, je to tak, že ministerstvo tu vytvára podmienky na to, aby tá zmena, tá reforma v tých triedách mohla prebehnúť. Priniesť ju tam musia učitelia a teda spolu robíme na tej istej zmene. A možno to nenaplnené očakávanie je v tom, že že nedostanem hotový návod, ktorý len proste aplikujem, ale znamená to, že ja musím pochopiť, kam tá zmena má smerovať, pozrieť sa, aké podporné nástroje mám k dispozícii a vhodne ich využiť na to, aby som tie zmeny začal prinášať. Takže to je prvá taká vec. Samozrejme, že z toho potom plynie obava, čo keď to neurobím dobre a tak ďalej, a tak ďalej. Takže druhé, čo tie školy čaká, je, že nemať predstavu, že keď 1. septembra 2024 napríklad ideme učiť podľa nového štátneho vzdelávacieho programu, že už všetko je úplne jasné, všetko je hotové a budeme to robiť dokonale. Tie zmeny do tých tried budú prichádzať postupne. To používanie nového štátneho vzdelávacieho programu môže byť takým impulzom, aby sa tie zmeny začali diať, ale hovoril som, že sú školy, kde už s tými zmenami začali a bude to len proste ďalší krok na ceste. A tie zmeny sa teda budú diať postupne. Čiže druhé je také, ako zbaviť sa tej predstavy, že veci musia byť na prvýkrát perfektné. No a pokiaľ ide o tú administratívu, tak tam je taká, povedal by som, že najväčšia obava prameniaca z toho, že keď sa diali nejaké kurikulárne zmeny v roku 2008, tak napokon
taká najväčšia pamäťová stopa je, že museli sme prepisovať tie PDF-ka do nejakých Wordov a v podstate prepisovať štátny vzdelávací program a to, čo sme prepísali, sme nazvali školským vzdelávacím programom a tohoto sa boja, že budú znovu tvoriť papiere. Aby sme čo najviac potlačili túto predstavu, tak jednak budú ukážkové školské vzdelávacie programy k dispozícii, ktoré si školy budú môcť len dotvoriť. Dúfame, že naozaj ich budú dotvárať, že ich nebudú len kopírovať, lebo inak to nemá veľký zmysel a nie je veľký rozdiel pri tom roku 2008, ale to už je na zodpovednosti škôl. A jednak pripravujeme aj digitálnu platformu na podporu tvorby školských vzdelávacích programov, aby naozaj to nebolo o nejakých prepisovaní textov, ale aby existoval moderný digitálny nástroj, kde sa ten školský vzdelávací program bude dať vytvoriť. A toto robíme preto, aby sme upriamili pozornosť, a to je možno ďalšia taká vec, že áno, čaká ich tvorba školského vzdelávacieho programu, ale je dôležité, aby to vnímali ako odbornú debatu pedagógov. Aby to nebolo o tom, že my musíme napísať papier a vytvoriť dokument, ale my si musíme premyslieť, ako tie deti chceme učiť, aké deti vlastne máme, aké majú vzdelávacie potreby, na aké postupy dobre reagujú a metódy a organizačné formy, ktoré z tých metód, na ktoré oni dobre reagujú, sú nám blízke ako učiteľom a vieme ich aplikovať a ako to celé bude súdržné na tej našej škole. Takže aby vnímali tú tvorbu toho školského vzdelávacieho programu naozaj ako odbornú pedagogickú prácu a nie iba administratívnu záťaž. Jednou z tých noviniek je aj zavedenie pozície supervízora. Čo to pre školu znamená? Asi treba povedať, že je tu časová koincidencia, teda časová zhoda, že prichádza kurikulárna reforma a zároveň prichádza pozícia supervízora do škôl. V zásade ale tam nemusí byť pevná väzba. Akože to sú dva procesy, ktoré sa časovo zhodujú a preto zavedenie pozície supervízora môže pomôcť kurikulárnym zmenám. Vo všeobecnosti ide o to, že dnes školy vyzerajú z hľadiska toho, aká je to organizácia, ako pred 50 rokmi. Proste 60 zamestnancov, na 60 zamestnancov jeden riaditeľ, dvaja zástupcovia a všetci ostatní zamestnanci proste učia, plnia si svoje povinnosti. No toto mohlo fungovať tak v čase, keď školy dostávali banánové škatule s podrobnými návodmi a s podrobnými predpismi toto robte tak, toto robte inak a v septembri učte toto a v novembri učte niečo iné. Dnes má tá škola oveľa väčšiu voľnosť nielen z hľadiska tvorby a implementácie vzdelávacieho programu, ale aj z hľadiska organizácie, z hľadiska nastavenia možno profesijného rastu pedagógov a tak ďalej. No ale v tej škole neboli vytvorené personálne kapacity na to, aby sa niekto mohol tomu venovať, aby sa niekto mohol stať možno takým väčším špecialistom a odborníkom a koordinovať zavádzanie nejakých inovácií vo vyučovacom procese alebo odborného rastu pedagogických zamestnancov alebo mnohých iných aspektov, kde dnes školy majú väčšiu autonómiu, ako mali kedysi, ale nemali vytvorené tie personálne kapacity. Takže vytvorenie pozície supervízora má za úlohu vytvoriť ten priestor, aby naozaj takíto ľudia, ktorí sa budú nejakým témam venovať, budú zväčšovať tú implementačnú kapacitu zmien priamo v školách, aby na to mali vytvorený priestor. A kým riaditeľ vytvorí tú úľavu 5 hodín na úväzku, čo sa dá urobiť, tak to môže znamenať, že jeden deň v týždni sa vlastne venuje tejto činnosti. A má to zaplatené a tak ďalej. Takže o tomto je pozícia supervízora. No a špecificky teraz, keď prichádza kurikulárna reforma, tak to môže byť jeho činnosť zameraná práve na tvorbu školského vzdelávacieho programu. A môže tých supervízorov niekoľko a vo väčších školách, kde vzniká ten nárok, alebo nie je to nárok, ale kde vzniká tá možnosť na vytvorenie väčších úľav na úväzkoch, aby možno to bol jeden prvostupňar, jeden druhostupňar, niekto z podporného tímu a aby títo ľudia proste mali možnosť koordinovať to vytváranie toho školského vzdelávacieho programu. Aj by sme to odporúčali, aby to pri tom zavádzaní naozaj takto využívali tú pozíciu a potom postupne sa ukáže, že aké ďalšie činnosti môžu vykonávať. Je povinná táto pozícia na školách?
Nie je povinná, riaditeľ má možnosť ju nejakým spôsobom vytvoriť a všetko je o možnosti. Riaditeľ má možnosť ju vytvoriť, ale nemusí ju vytvoriť. Má možnosť poskytnúť úľavu na úväzku, ale aj nemusí, len to potom nedáva zmysel, takže preto teraz aj budeme sa snažiť niečo urobiť v legislatíve, aby aspoň tá 3-hodinová úľava tam bola. A tak, čiže je to možnosť. No a aby táto možnosť mohla byť aj využitá, tak momentálne na ministerstve sa veľmi aktívne zaoberáme tým, že ako nájsť rozpočtové zdroje na to, aby sme nielen dali riaditeľovi možnosť, ale dali aj reálne finančné krytie na to, aby túto možnosť mohol využiť. Školy v postupnom zavádzaní tých prvých 39 túto možnosť dostali. Chceli by sme, aby ho mali aj tých ďalších 400 škôl a postupne aj všetky ďalšie. Už ste spomenuli nejaké skúsenosti, ktoré má rezort školstva so zavádzajúcimi školami a aj práve vďaka ním sa nastavila napríklad efektívnejšia spolupráca s ďalšími viac ako 400 školami, ktoré sa prihlásili o podporu pri zavádzaní nového kurikula od ďalšieho školského roka. Ktoré informácie sú pre nás ešte kľúčové a budeme s nimi pracovať napríklad aj vďaka výsledkom dát, ktoré zbierala štátna školská inšpekcia ešte začiatkom školského roka, neskôr tiež NIVám, prípadne ste vy zistili z vašich osobných návštev škôl? Myslím si, že veľa vecí už budem viac menej opakovať, ale dôležité je povedať, že často sa šíri také nesprávne hovorí, že tých 39 škôl overuje ten vzdelávací program. No nie je to tak. Keď sa pozrieme do toho, čo je napísané v samotnom štátnom vzdelávacom programe, tak tam je to postupné zavádzanie pomenované. Áno, v prvom roku ho môže zavádzať od septembra 23 39 škôl, ktoré majú zmluvu o experimentálnom overovaní s NIVAMom uzatvorenú, ale to, čo overujeme, nie je ten program, to, čo overujeme, je práve ten spôsob zavádzania. To znamená, že my sa veľa učíme od týchto škôl, že ako efektívne ten vzdelávací program preniesť z papiera do triedy. A prvá vec, a na to nás upozornili aj tie zistenia tej školskej inšpekcie, je, že je v zásade v poriadku, ak riaditeľ je iniciátorom tej zmeny, veď riaditeľ musí byť lídrom, ale je potrebné trošku posilniť najmä manažment školy v otázke manažmentu zmeny. Že teda, ako sa ten líder má správať, čo sú jeho úlohy. Jednak teda, že nemá zostať pasívny a povedať, že počkáme na banánovú škatulu, takže nečaká na tie detailné pokyny, stáva sa lídrom. Zároveň to znamená, že ale lídrom nie je bossom. Ten boss je ten, kto povie, čo majú všetci ostatní urobiť. Líder je ten, kto spolu s nimi ťahá tú zmenu, ale spolu s nimi. On ich musí mať za sebou. Hej? Nemôže to byť len o tom, že dostane niekto pracovnú úlohu. Potrebuje počúvať tých ľudí, rozprávať sa s nimi a postupne proste túto zmenu zavádzať. Čiže toto sme pochopili a aj z tých zistení inšpekcie, ale aj z toho, že sme boli v pravidelnom kontakte s tými školami, či už NIVAM alebo regionálne centra podpory učiteľov boli s tými školami v kontakte, takže to, čo priniesla tá inšpekcia, to sme my vedeli samozrejme tiež. A preto aj pri týchto ďalších 400 školách sme začali tým, že dostávajú taký základný rýchlokurs manažmentu zmeny s dôrazom na práve tú debatu o tom leadershipe. Ďalšia vec, čo sme sa naučili, je, že naozaj je efektívnejšie, keď dokážeme pracovať s celými školami, čo samozrejme naráža na kapacitné a s celými pedagogickými tímami. Čo samozrejme naráža na kapacitné možnosti. Akože už pri týchto 400 školách už nevieme poskytnúť všetkým 100-hodinové vzdelávanie. Mnohí budú mať len 50-hodinové. Ale áno, že dôraz na tú tímovosť a také očakávanie, že sa budú medzi sebou to učiteľi rozprávať, že nebude robiť každý tie zmeny na vlastnú päsť, ale že ich budú robiť tímovo. To je ďalšia vec, že na toto potrebujeme klásť veľký dôraz, aby naozaj sa tým zaoberali. Ďalšia vec, čo nám to prináša, je, že napriek tomu, že nie je predmetom overovania samotný štátny vzdelávací program, tak nám to prinesie nejaké impulzy, že aha, tak toto je ťažko čitateľné pre učiteľov, skúste to napísať zrozumiteľnejšie v štátnom vzdelávacom programe. Tuto možno učivo by bolo treba trošku doladiť alebo lepšie naformulovať tento štandard alebo tamten štandard. Tak to samozrejme sa môže diať, ale hlavne nám to hovorí, že aké ďalšie dokumenty podporné, vysvetľujúce, navádzajúce
ešte môžeme vytvoriť na úrovni štátu a možno ho položiť do tej banánovej škatule, keď už je teda o tej banánovej škatuli. Čo my máme do tej banánovej škatule priniesť? Niečo si do nej prinesú sami učitelia, niečo si odpozorujú v iných školách, niečo tam prinesú neštátne organizácie, ktoré tiež majú nejaké know-how, ktoré vedia ponúknuť, niečo prinesú vydavatelia učebníc, ale čo je to, čo my máme do tej škatule priniesť? To znamená možno nejaké podporné materiály k hodnoteniu, možno lepšie vysvetlenie, ako pristúpať k didaktike vzdelávacích oblastí. Toto všetko si z tých 39 škôl odnášame a toto už budeme chcieť do tej banánovej škatule dať tým 400 školám, ktoré prichádzajú. Pán Kríž, nedávno ste sa zúčastnili EducaFestu, Dňa otvorených dverí na školách zavádzajúcich nové kurikulum, kde viac ako 650 zaregistrovaných učiteľov a učiteľiek počas jedného dňa mohlo prísť na školy a inšpirovať sa. Návštevníkov a návštevníčky čakali otvorené hodiny, workshopy a panelové diskusie. O tomto podujatí ste deň pred jeho konaním napísali: Pred rokmi by nebolo možné, aby štát poskytoval podporu školám takouto formou. Táto zmena je dobrou správou, ktorá nám dáva ďalší dôvod uveriť, že zmeny sa naozaj dostanú z dokumentov do tried k deťom. Že ich tam prinesú kompetentní, sebavedomí a hrdí učitelia. Poďme teda k podstate vášho konštatovania. Prečo ide o dobrú správu? Povedal som, že túto reformu by sme nemali vnímať tak, že ministerstvo pácha reformu na učiteľoch, že tá zmena sa má udiať v triede, tam musia priniesť učitelia, to všetko sa vlastne aj v tom, čo ste citovali, nejakým spôsobom odráža. Jednou z prekážok, zďaleka nie jedinou prekážkou, bolo to, že nie vždy sa tak štát správal, či už ministerstvo, alebo bývalý štátny pedagogický ústav, metodicko-pedagogické centrum, že veľakrát sme síce akože na papieri deklarovali autonómiu škôl a to, že učitelia majú hľadať svoje cesty a že rozhodnutia sa majú diať na nižšej úrovni, na úrovni školských vzdelávacích programov alebo dokonca na úrovni učiteľa, ale predsa sme a stále máme také, povedal by som, že niekde až príliš detailné a príliš detailné, preregulované aj právne predpisy, regulácie v zákonoch, vo vyhláškach, že máme tam stále čo meniť, aj keď už sme nejaké uvoľnenie urobili. Ale aj vzdelávanie bolo také, že tak my vám teraz prídeme vysvetliť, že aké zmeny to máte robiť v tej triede a vy to potom aplikujte. A to sa najlepšie robí tak, že zavoláte tých učiteľov do nejakej prednáškovej miestnosti niekde a takto fungovali tie vzdelávania. Hej? Že proste poďte, my vám tu naniváme niečo, urobíme nejaký vzdelávací program a potom choďte a vy to aplikujete v školách. No a toto je úplne iná filozofia, že teraz vlastne aj tým, ako NIVAM zorganizoval túto akciu, tak ukázal, že priznal kredit tým školám, že príďte sa pozrieť, ako si s tým poradila táto škola. Príďte sa inšpirovať. Zrazu aj pre toho učiteľa je to, tej vedľajšej školy je to také, že aha, že toto hovorí môj kolega, to nehovorí nejaký tam ten, ktorý už 20 rokov žiakov nevidel. A mimochodom, ako náhle sa stanete zamestnancom štátnej inštitúcie, aj týždeň potom, keď ste pred týždňom ste ešte boli v triede, zrazu ste v štátnej inštitúcii, už vám nikto neverí, že ste za posledných 20 rokov videli žiaka. Ale keď to vidí u kolegu, tak si povie, že aha, fajn. A vidí tam aj všetky dokonalosti. A zrazu si môže povedať, že no tak nemusí to byť dokonalé, ale niečo tu zmenili a má to nejaký zmysel a dôležité je, že počuli, že sú na seba hrdí, to, čo som tu tiež hovoril. Čiže preto si myslím, že to, ako bolo toto podujatie zorganizované, konečne vyjadrovalo, že aj štát rozumie, aká je jeho úloha v celej tej zmene, že je možno nejakým koordinátorom a moderátorom zmien, ktoré sa ale dejú v školách, že má umožňovať, aby sa dobré veci diali a poukazovať na tie dobré veci, ktoré už sa niekde podarilo priniesť do tried. Preto je to podľa mňa prelomové. Ono, ak som tam niekde napísal, že by sa to nemohlo stať pred 10 rokmi, tak nie, že by to bolo zakázané, ale ten spôsob fungovania štátnych organizácií nebol taký. Čiže pre mňa je dobrou správou, že sa mení mindset aj nastavenie mysle. Aj u nás v štátnych organizáciách, na ministerstve, na NIVAMe. Možno, že to je aj cesta k tomu, ak som hovoril, že učitelia tým, že budú autentickí v triede, tak možno si získajú väčšiu úctu a vážnosť, tak možno aj my, štátne inštitúcie, sa týmto spôsobom, takým tým partnerskejším prístupom a tým iným spôsobom práce uchádzame znovu o dôveru učiteľov, ktorú sme častokrát stratili.
Ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše odpovede a na záver mám pre vás ešte jednu anketovú otázku. Spomeniete si na nejaký formujúci zážitok z vašich školských čias? Ako už poslucháči pochopili, tak som pomerne urozprávaný človek, tak si dovolím 3. A z 3 stupňov vzdelávania. Tak prvý je hneď z prvej triedy. Mal som pani učiteľku, ktorú som mal rád a myslím si, že ona mala rada mňa. A niekedy v priebehu toho prvého ročníka, keď som ešte úplne presne nerozumel, kde som sa to ocitol a ako tá škola funguje, bol som taký trochu vystrašený, tak ma začala učiť nejakú takú pomerne dlhú básničku a potom mi povedala, že ma zobrala do také miestnosti, kde deti rozprávali básničky a ja som mal povedať tú svoju básničku a potom mi všetci zatlieskali, dali mi diplom a potom mi pani učiteľka povedala, že som vlastne vyhral nejaké školské kolo nejakej súťaže. Ja si pamätám, že som zažil pocit úspechu a bolo to veľmi dôležité. A keď mi potom pani učiteľka, vtedy sa ešte známkovalo aj v prvej triede, taký som starý, keď mi dala potom do žiackej knižky 6 z písania a veľmi zaslúženú, tak ja som rozumel tomu, že pani učiteľka mi vlastne hovorí, že to písanie ti nejde, ale vieš sa pekne naučiť básničku a vieš ju pekne povedať. Tak ma učila, že čo je moja silná a slabá stránka. Pamätám si to dodnes, takže asi to bol formujúci zážitok. Druhý formujúci zážitok na 2. stupni. Za socializmu bolo veľmi málo detí, ktoré sa učili iný jazyk ako ruský, ale mal som to šťastie v Trenčine, odkiaľ som pochádzal. Na jednej škole bola trieda nemčinárska, na jednej angličtinárska, ja som bol v tej angličtinárskej. A raz mi pani učiteľka povedala, že mám veľmi dobrú výslovnosť. Ale moji spolužiaci to potom využili na to, že mi to častokrát pripomínali v takom kontexte, no povedzme, že vysmievali sa mi. A ja som sa zrazu začal hanbiť mať tú dobrú anglickú výslovnosť a dodnes ma to formuje v tom, že vlastne nemám odvahu komunikovať po anglicky. Som schopný rozumieť, som schopný čítať, ale neverím si, keď mám niečo povedať. Taký nedobrý formujúci zážitok, ale aj toto sa môže stať v škole. A tretí bolo obdobie po novembri 89 a celý ten školský rok 89-90, keď sa diali obrovské spoločenské zmeny a v školách sa neučilo a tak ďalej. Alebo neučilo, tak učilo sa, ale tak iným spôsobom. Neučilo sa podľa osnov, učili sa o veciach, ktoré sa diali okolo nás. Mal som možnosť spoznať učiteľov ako osobnosti. Od pani učiteľky, ktorá povedala, že my tomu nemôžeme rozumieť a ideme sa učiť tú fyziku, a nás to veľmi málo zaujímalo v danej chvíli, cez pani učiteľku, ktorá keď videla, že medzi sebou o niečom diskutujeme, tak sa s nami o tom rozprávala, pýtala sa, čo si my o tom myslíme. Dávala nám podnety, aby sme si na to sformovali vlastný názor a aj nám ukazovala, čo je vlastne ešte všetko nevieme, aby sme si mohli ten názor vytvoriť. A nejako nás tak viedla tým. Ja myslím, že my sme strašne rýchlo dospievali v tom školskom roku. To bol moment, kedy som sa rozhodol, že sa stanem učiteľom a som za to vďačný týmto svojim učiteľom, ktorí mali k nám tento prístup. Potom aj keď som začal učiť na gymnáziu, tak som sa vždy svojich nových žiakov spýtal, že čo je najdôležitejší predmet na gymnáziu a samozrejme, že očakávali od dejepisára, že odpoveď bude dejepis. Nie. Zostali zmetení, skúšali matematiku, neviem čo, potom sa vždy dohodli, že najdôležitejší predmet je dospievanie. A aj ten dejepis, aj všetko ostatné vám má slúžiť k tomu dospievaniu. Tak ten november 89 a ten prístup učiteľov bol taký tretí formujúci moment. Pán Kryš, som veľmi rada, že ste prišli a že ste si vo svojom nabitom programe našli čas. Držím vám palce, aby ste aj naďalej boli dobrým navigátorom zmien. Byť navigátorom zmien nie je úplne jednoduchá úloha a ak som bol do nej postavený, tak je to aj veľká zodpovednosť. Ja dúfam, že všetci kormidelníci a piloti a všetci ďalší ľudia, aj ten personál na palube bude robiť svoju prácu tak dobre, že nenarazíme na nejaký útes, aj keby som náhodou niekde občas nejak tú navigáciu nie úplne zvládal, lebo to nie je o jednom človeku, to je naozaj o veľmi, veľmi mnohých ľuďoch, ktorí na tých zmenách pracujú. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Počúvali ste podcast Vzdelávanie 21 minút a možno troška viac o kurikulárnych zmenách. Prajem vám pekné dni.